Čo si čakala, karafiáty? Čak Ďuri je borec. Kus chlapa, najväčší Slovák. A ty? Má síce Fibingerovej atletickú postavu. Však si sa aj naházala tými gulámi, čo si? Bola som preborníčka horných uhrov. Medzinárodné majstrovstvá horných uhrov v ťažkej atletike. Tam som dosiahla vrchol hneď v šatni a bol to zároveň vrchol mojej kariéry.